aké mám hodnoty. To, na základe toho ma nemôžu mať ešte tie ženy rady, alebo takto. Musia ma spoznať. Ja zbožujem ten pocit v hrudi, že Ježiš, tak teraz pozvať ju na rande, nepozvať ju na rande, odmietne ma, alebo ako to bude, keď som si neistý, keď sa so mnou hraje, keď si ma nechce pustiť, keď mi fakt dá, že no tak môj zlatý, mňa nebudeš mať len tak. Toto milujem. Počkaj, myslíš, a toto proste nezažívam. Toto som nezažil hrozne dlho a hrozne mi to chýba, lebo naozaj dnes je taký svet, že muž prestáva byť lovcom, žena je v úlohe lovca, muž začína mať ženské vlastnosti, ženy začínajú mať mužské vlastnosti. Čo ťa teda priťahuje na ženách? Ako by sa mala žena chovať? Čo je pre tú ženu dôležité, aby sa chovala, aby muža priťahovala? Presne ten opak. Lebo ja som vlastne teraz povedal tú odvrátenú stranu a tá opačná strana mňa priťahuje. To, čo by malo byť od prírody prirodzené pre ženu. Nežnosť, jednoduchosť, hebkosť. Už je moderná doba, samozrejme. Dlhé vlasy, proste pekné ženské oblečenie, naozaj to vystupovanie, aby to bolo prirodzené ženské. Nemusím to definovať. Môže si to vysvetliť kto ako chce, ale žena má byť ženou. Dobrá, takáto prirodzená krása, všetko to jemné ženské, chce dlhodobý vzťah možno. Si na to tak pripravený ako rocker? Jednoducho, keď spolu nemôžeme byť, tak spolu nebudeme. Musí akceptovať to, že ja som jednoducho rockový spevák, chodím často po koncertoch, ale v súkromí som jednoducho úplne citlivý človek, ktorý je si verný? Si verný? Vieš byť verný? Vernosť. Bol by si verný? Vieš, budeš si? Tak na vernosť musia byť dvaja. Pokiaľ mi tá partnerka nedá dôvod byť neverný, tak budem verný. Pokiaľ ja jej nedám dôvod na to, aby mi bola neverná, tak verím, že aj ona mi bude verná. Ale pre mňa je naozaj vzťah o akceptácii a o tom, čo je reálne. Realita je taká, ja som taký, reálna si ty si taká, akceptujem to, budeme takto fungovať. Keď to nevyhovuje, nie je to chyba ani jedného. Je to jednoducho normálna vec. Odznela v médiách informácia, že sa ti veľmi páči Nela. Čo je na tom pravda? Nela Pocisková. Páči sa mi, je to pravda. A? Je pekná, ale tak... No. Páči sa mi aj Katka. Povedzme to tak, že je veľa okolo žien, ktoré sú pekné. Si krásna žena. A proste páčite sa mi, ale naozaj na to, aby sme spolu mohli niečo rozviť, by sme sa museli lepšie poznať, museli by sme na to mať lepšie podmienky, samozrejme. To znamená, že sa to nerozvíja s tou Nelou? To znamená, že je to na tom bode, že sme dobrí kamaráti, že si pokecáme a sme jeden druhému sympatickí, ale nejako sa to nerozvíja, takže... Tieto pocity, ktoré máš, že mal si ich aj predtým, keď si bol ešte obyčajný Miro Šmajda? Alebo alebo sa to teraz zmenilo, že zrazu na tie vzťahy inak pozeráš? Ja som na to vždy pozeral takto a vždy som hľadal, proste vždy mi boli sympatickí ľudia, ktorí mali podobné hodnoty, podobný pohľad na celú vec, lebo nemôžem chodiť s niekým, kto je úplne niekde mimo na inej vlne, alebo... A keď chceš, aby ten vzťah, aby tá žena pochopila, že ty naozaj z nej nechceš mať nikdy partnerku ani milenku, že je pre teba príjemná iba ako kamarátka, vieš to tej žene povedať do tváre, alebo sa vykrúcaš? Vieš byť tak úprimný, že povieš... Viem to povedať úplne úprimne, lebo čo je na tom zlé? Je to normálna vec. Mne to bolo takisto už párkrát povedané, keď to bola láska na prvý pohľad, ale iba z mojej strany. Tak jednoducho vysvetlila mi to, normálne mi to povedala, alebo naznačila a keďže celkom mi to často dopne, ani mi nemusí povedať niekedy na rovinu, ale keď vidím, že nejako to nedopína, tak to poviem na rovinu a ja nemám pocit, že spravím zlú vec, alebo takto je. A je jednoducho, keď ona to vezme zle, alebo to už je jej problém. To už nie je môj problém, lebo ja som sa nezachoval ani zle, ani som neklamal, ani to nikdy nepodám tak, aby som niekoho urazil. Poviem to slušne, citlivo, normálne a je to tak, ja si nemôžem rozkázať a konec koncov je to dobré aj pre tú babu. Na čo by so mnou chodila, pokiaľ by to malo byť strojené, falošné a to by bolo
maximálne pokrytectvo. Želáme ti všetko, len to najlepšie v tom hľadaní tej pravej. A ďakujeme ti, že si prišiel sem k nám do štúdia a porozprával nám. Strašne dobre som si pokecal. Tak ak vám muž povie, že chce byť iba kamarát, utekajte od neho čo najďalej. A utekajte tiež na love.tvdoma.sk. Tešíme sa na vás. Dobrú noc.